Mňam. Aby nepadol. Marko, daj pozor, aby nepadol vedľa teba. Tam stojí tak. Mňam. No zober si kvetinku. No? Zober. Ako by si ho postavila, Toto, aby si zobrala. toto. Alebo lístok si Ale zober. však... Postav ho, Marek, prosím ťa. A drž ho. Poťahni, zober si kvetinu. Toto si zober, mňam. Čo chce, nech si zober. No, Zober z toho z ručičku. Z ručičku, takto. Do ručinky. A mňam. Tak, Daj do A hubičky. konzumujeme. aj listok si zober. Ale moc nie. moc nie, aby ho Tak, nebolo dobre. dosť. Tači. A posledný. Odfoca normálne, Stačí. však. Však on nech ho foca. No. Potom mi to pošlete. Ham. No, to Stačí, nie. už aj dobre. Zastavte ho, lebo bude brucho bol, budete Áno. vracať ve Dobre, vlaku. No, On? Budem Už dosť. vracal minule v autobuse, keď sa mnou. dobre. Mňam, mňam, mňam. Tačí. Všetkého možného Tačí. najíť, no. Tačí. Tačí. Dobre. Aj to teraz mi vypni. Počkaj, Ešte Marko. počkaj.